Hodinkám sa venujem, za chvíľu to bude zhruba 20 rokov, takisto veľmi intenzívne sledujem dražby a je pre mňa až neuveriteľné, kam sa aj v dnešnej dobe dostávajú ceny niektorých dražených modelov. Je pravda, že už v roku okolo 2005-2006 boli tie ceny a dražby veľmi zaujímavé. Ceny boli veľmi vysoké už vtedy, ale ani vlastne by ma nenapadlo, kam to bude smerovať a kde sa ceny dostali až v dnešnej dobe. Hardcore zberatelia dneska dávajú obrovské čiastky za niektoré vintage modely. Spomeniem také najvýznamnejšie pri Rolexe, napríklad Rolex Daytona Paul Newman, alebo takisto niektoré Daytony tzv. Dr. Dial, to znamená, že obsahujú pulzoškálu. Týchto hodiniek je extrémne málo, sú veľmi vyhľadávané a vykazujú veľmi dobré dražobné výsledky. Takisto niektoré prvé GMT modely, konkrétne reference 6542. Hodinky s potlačou na ciferníku, spomeniem napríklad Rolex Comex. Comex je francúzska potápacká spoločnosť, pre ktorú Rolex dodával hodinky vo veľmi malých niekoľko stokusových sériách pri modeloch Submariner a Sea Dweller. Tieto modely sú v dražbách veľmi vyhľadávané a stále naberajú na cene. Veľmi zaujímavé a stále rastúce čísla vykazuje aj Patek, napríklad pri prvých World Timeroch alebo pri referencii 15-18. Tie hodinky stále cenovo stúpajú. Za zmienku stojí napríklad aj Daytona s označením Patrici Dial. Je to vyblednutie sčítačov chronografu, respektíve zaoxidovanie. Tento defekt objavil Osvaldo Patrici. Je to človek, ktorý založil aukčnú sieň Antiquorum. Tento človek mimochodom dal názov Daytonám Paul Newman a takisto Jean-Claude Killy, je to jeho nápad a on tieto názvy vymyslel. Zberatelia takisto vsádzajú aj na rôzne defekty. Submariner, Purple Dial, to sú hodinky, ktorým za určité dlhé obdobie vlivom UV žiarenia vybledli modré ciferníky do takej purpurovej farby. Sea Dweller, Spider Dial, to sú zase hodinky, kde lakovanie ciferníkov popraskalo do štruktúry pavučiny a preto sa nazývajú Spider Dial. Ja som sa stretol a mal som možnosť pracovať s niektorými vintage modelmi. Ja už nevidím úplne až takú kvalitu. Častokrát som bol až sklamaný z tých hodiniek. Poviem napríklad Rolex Submariner pod 90. roky. Tie remienky sú není úplne kvalitné. Mne sa tie hodinky nepáčili. Ja by som už osobne nevnímal takéto hodnoty v tých hodinkách a je pre mňa naozaj fascinujúce, že existujú zberatelia, ktorí stále pripisujú týmto modelom veľký význam a sú ochotní dávať za takéto hodinky obrovské čiastky. Je veľmi otázne, či aj naše deti budú rozumieť, chápať a vnímať hodnoty tých hodiniek. Preto si myslím, že zberatelia, ktorí sú ochotní za takéto staré vintage hodinky dávať takéto obrovské čiastky, väčšinou pochádzajú z tých období. Sumy sú obrovské, prakticky už nie je možné tie hodinky kúpiť. Veľmi by to bolo pre veľa ľudí, ktorí nevideli tieto modely, prekvapujúce, ako tie hodinky vlastne vyzerajú. Napríklad Audemars 5402, prvé jumbo série. Väčšina hodiniek má tie remienky úplne vybehané. Cenu, ktorú momentálne dražby vykazujú, by ste v tom rozhodne nevideli. Takisto, ako som spomenul, Rolex. Dneska je Rolex na úplne inej úrovni. Keď si pozrieme produkty od roku, dajme tomu 2004, to inžinierstvo v tých hodinkách je dokonalé. Rolex je aktuálne veľmi dokonalý. Mne sa najviac páčia hodinky od toho roku 2000 hore. Určite existujú ale aj modely aj pod rok 2000, ktoré sú veľmi kvalitné a stoja za to. Žiadne vyblednuté ciferníky, žiadne defekty na hodinkách. Mne osobne to vadí. Môj názor je taký, že ak by som išiel niekedy do nejakého pekného vintage modelu, tak by som rozhodne hľadal model, ktorý bude v stave ako nový. A preto vám chcem teraz ukázať a predstaviť jeden model z roku 1985 a to je model Patek Philippe Nautilus Yellow Gold Reference 3800. Takže mám tu Reference 3800 v Yellow Golde z prvej série. Hodinky boli predstavené v roku 81.
Posledný dopredaj bol niekedy v roku 2007. Ja mám hodinky v ruke z roku 1985 z prvej generácie alebo série. Nasvedčujú k tomu aj niektoré fakty, ktoré tu opíšem. Prvým z nich je napríklad čierny dátumový disk, ktorý sa používal niekedy do 90. rokov. Krásne ladí s farbou ciferníku, ktorá je v katalógovo označená ako Made Black. Ja ju jasne vnímam ako tmavo-modrú farbu. Ďalšími faktormi sú napríklad popis Patek Philippe Geneve na ciferníku, kde slovo Geneve má na éčku dlžeň. Tiež sa to používalo do nejakých 90 rokov, následne už potom slovo Geneve dlžeň neobsahovalo. Takisto preklápacia spona prvej generácie sa skladá z dvoch častí, je taká príjemná vintage. Použitý kov je tu tiež v zlate, ale v tomto prípade v bielom. Druhá generácia mala podobné spony skladajúce sa z dvoch častí a tretia generácia spón bola použitá identická ako je 5711 alebo napríklad 5980 Nautilus. Keď sa teraz na to pozriem spätne, tak tie posledné spony vyžadovali značné úsilie na odopnutie a napríklad do chronografu, do kalibru išli dosť veľké nárazy, preto som to vždycky riešil tak, že som tie hodinky alebo kaliber fixoval napríklad o stehno, nohy a takýmto spôsobom som ich odopínal. Prvé generácie spón pri 3800 sú úplne super odopínateľné, je to jednoduché, ľahké, není nutné fixovať. Veľmi sa mi to páči, za mňa veľmi dobrý detail. Čo sa týka ešte ciferníku, tak je tu použitý znak grécke písmeno Sigma. Toto označenie si zadefinovala skupina hodinárov, ktorí zaviedli tento symbol na znak toho, že všetko použité na ciferníku je z pravého zlata. Toto označenie sa používalo od roku 70 do roku 2000. Takisto to používal Rolex alebo napríklad Vacheron. U Rolexu je to takisto veľmi vyhľadávaný detail pri starých vintage modeloch. Rolex to používal len niekedy v 70. rokoch. Strojček v tejto prvej generácii má označenie 335 SC, je to štvorhercový strojček. V roku 87 bol aktualizovaný, v roku 92 bol nahradený novým strojčekom s označením 330 SC a v roku 1997 bola posledná verzia. Takisto malo označenie 330 SC, ale myslím, že koncové bolo 194 a oscilácie tam boli v tomto prípade znížené na 3 Hz. Takže čo sa týka spevnosti a celkového dojmu tých hodiniek, tak naozaj tým, že sú vintage a sú z 85. roku, na mňa pôsobia mimoriadne dobré. Ten remienok je veľmi pevný, kvalitný, naozaj ciferník nejaví žiadne známky vyblednutia. Takýto ja mám pohľad na to, ako by mali vyzerať vintage hodinky, po ktorých by som ja siahol. Musia byť naozaj v stave ako nové, čo tento model dokonale spĺňa. Takže takto som zhrnul môj pohľad na vintage modely, ceny a takisto Patek 3800, z čoho sa veľmi teším. Keď sa vám video ľúbilo, dajte like, prípadne odber, budem veľmi rád a teším sa na ďalšiu tému. Ďakujem.